Na štúdiu ma baví práve to, že teoretické poznatky, ktoré nadobudneme na prednáškach, potom aplikujeme prakticky na cvičeniach. Mám rád techniku a spojený s materiálmi je to niečo geniálne a je to veľmi zaujímavé. Materiálové inžinierstvo je vlastne takým prienikom chémie, fyziky, ale je to nádherné, pretože tam je veľká logika. A to je to, čo mňa vlastne baví najviac. Myslím si, že naše programy sú pre uchádzačov a študentov veľmi atraktívne a ponúkajú im veľmi dobré možnosti uplatnenia sa v praxi. Keď som išiel zo strednej školy na vysokú, tak som rozmýšľal, že ktorá škola mi poskytne technické vzdelanie, ale zároveň aj soft skills, nielen to typické strojárstvo. A preto tento odbor mi prišiel ako najlepšia voľba. Tento odbor som si bral hlavne kvôli tomu, že sa prelína oblasť manažmentu a oblasť technických informácií. Z manažmentu je to hlavne informačný manažment, inovačný manažment a z technickej oblasti sú to rôzne technológie ako obrábanie, zváranie, tvárnenie a podobne. Oslovil ma hlavne študijný program Aplikovaná informatika a automatizácia v priemysle, ktorá ponúka výborné prepojenie vedomostí s praxou a takisto prenos týchto vedomostí do praxe. Majú všetky potrebné poznatky na to, aby dokázali pretaviť to, čo vedia o riadení, aj do riadiacich algoritmov. Sami ich vedeli navrhovať, vylepšovať, optimalizovať a nasadzovať. Na štúdiu ma najviac baví praktické veci, kde môžeme chodiť do nového laboratória, kde máme počítače vybavené simulačnými softvermi, kde môžeme simulovať výrobné procesy, ergonómiu, logistiku a iné veci. Máme tu Centrum excelentnosti, kde sú technológie na špičkovej úrovni. Ja konkrétne robím s viacosovými CNC strojmi, konkrétne od spoločnosti DMG Mori. Jeden je vysokofrekvenčný a druhý je vysokovýkonový. Sú to 5 osie, simultálne stroje vlastne a sú riadené CAM softvérom. Špecializujem sa na obrábanie, viacosové obrábanie, konkrétne frezovanie. A aj ostatné technológie obrábania ma zaujímajú, aj progresívne metódy, ultrazvuk, lézrové obrábanie a tak ďalej. V dnešnej dobe sa skutočne veľký dôraz kladie na to, aby študenti okrem toho, že nadobudú tie teoretické vedomosti na fakultách, na univerzitách, mali možnosť si to overiť aj v praxi. Témou mojej diplomovej práce bolo vytvorenie zváranej konštrukcie bicykla. Bolo to možno trochu taká nevšedná konštrukcia bicykla, ktorú som si sám navrhol a sám som si ju vlastne vymyslel. Navrhol som si konštrukciu, vytvoril som si 3D model v programe, následne som si navrhol parametre zvárania, ktoré som potom v laboratóriách overil a potom som vlastne zváril celú konštrukciu. Určite mi to ponúklo veľa praktických skúseností do života, tým, že som to vlastne videl, vyskúšal, zváral som, bol som pri tom. Na štúdiu ma najviac baví práve možnosť spolupracovať s praxou, kedy na bakalárskom štúdiu majú študenti dokonca povinný jeden semester praxe v ľubovoľnom podniku. Praxoval som v podniku Chemosvit Folie na oddelení predvýroby, kde sa vyrábajú hĺbkotlačové valce a tam som pracoval špeciálne na oddelení, kde sa osadzali tieto valce špeciálnymi nastavcami a kde mali problém, že zamestnanci sa často museli ohýbať pre tieto valce, chodiť po ne a keďže boli veľmi ťažké, tak mali problémy s chrbticou, takže svoju prácu som riešil v oblasti ergonómie, aby som znížil fyzické zaťaženie chrbtice. Táto prax bola zároveň využitá v mojej bakalárskej práci a firma si toto riešenie osvojila a v súčasnosti ho zavádza. Praxoval som v spoločnosti Quintec, ktorá sa zaoberá IT riešeniami a takisto konzultačnými službami. V tejto spoločnosti som ja robil výskum informačných technológií a tento výskum sa zaoberal vlastne sondami na snímanie radioaktivity. Snažíme sa, aby čo najväčšie percento záverečných prác bolo realizované v podnikoch a máme vyvinutú spoluprácu s podnikmi v Trnavskom regióne, jednak z automotív oblasti, ale aj z ostatných priemyselných, najmä strojárskych oblastí. Vo svojej bakalárskej práci som riešil údržbu v podniku tu v Trnave, kde som sa zaoberal tým, ako zmeniť ich informačný systém, keďže sa vykazujú veľké chyby na strojoch, ako to upraviť tak, aby mohli hneď operatívne to riešiť hneď na mieste. Najviac si cením vlastne vedomosti, ktoré som získal a skúsenosti, ktoré som získal počas praxe. Pre mňa osobne to bola veľmi dobrá skúsenosť, lebo som videl, jak to v podniku funguje, jak funguje komunikácia medzi zamestnancom a zamestnávateľom a jaký majú vzťah k sebe a jak je veľmi dôležitá komunikácia
manažmente. Ešte, čo sa mi páči na našej fakulte, je to, že nám ponúka veľa príležitostí. Napríklad môžeme vycestovať do zahraničia. Je tu veľa projektov, napríklad Erasmus, Velux Scholarship program. Ja napríklad som bol konkrétne cez Velux Scholarship v Dánsku, kde som absolvoval semester. Študoval som International Sales and Marketing Management. Veľmi sa mi to prepájalo so štúdiom tu na MTF-ke s môjim priemyselným manažerstvom. V Dánsku bola teória prepojená priamo s praxou. Každý týždeň sme mali rôzne projekty. Boli to vlastne reálne zadania reálnych podnikov, kde sme mali vlastne nájsť riešenia. Dalo mi to veľa nových kontaktov z rôznych kútov sveta, či už z Ameriky, z Číny, tu v rámci Európy. Taký študent, ktorý má za sebou praxe aj na Slovensku, ale aj v zahraničí, je veľmi ľahko uplatniteľný na trhu práce a práve o to nám ide vychovať takých študentov, po ktorých bude mať vlastne trh práce dopyt. Hlavne by som vyzdvihol to, že čo viem o mojich spolužiakov, čo sme skončili inžinierské štúdium, tak všetci majú prácu. A všetci mali prácu do 2 mesiacov. Čiže uplatniteľnosť je veľmi vysoká. Nie je problém si nájsť prácu, ak ho chcete.